Takže zdravím vás všetkých. GameMax, dneska vítam pri novom Robloxovom videu. Dneska som tu spolu s mojím bratom Marekom. Ahoj Marek. Ahojte. No takže, ako pôjdeme stať to von? No, poď za mnou, tuto hore vidím, že môžem ísť. Toto by sme mohli otvoriť voľako. A poď sem hore. Poď za mnou, dobre? Neviem ísť. Vyskoč, skoč. S týmto. Tak, skoč a poď. Ty si musíš otvoriť. Tak, vždy musíš tlačiť, keď tam ukazuje tie biele, dobre? No a teraz poď za mnou. Poď. Joj. Otvorme. Dobre, poď. Yes. Otvor si to. Tlač to. Tak, a poď sem. Yes! No teraz poď pomaly za mnou, jaj. Ja som to vedel, že padneš. No poď, sem, za mnou, tu som, aha. Tu som, hej. Tu som. No, tu si? Marek, sem. Tu som. No, sem poď hore. Sem, a pomaly musíme ísť, no poď už, skoč. A poď, hej, pomaly. Pomaly ti vravím. Marek. Povedal som. No choj, ja ťa tuto počkám ešte hore, ja tu už som veľmi hore. Takže choj tam. Babo, tvoj. Marianko. No čo je? No, tak, super. Dobre, takže aj idem tam. Takže toto stlačme, aj ty to stlač. Dobre, a teraz poďme sem hore. No, tak. Nie tam, sem. No, kde si ty? Poď. Sem. Poď sem, nemusíš už to stlačiť, poď. No, skoč, poď. Tak, zase sem na druhé. Hrá Roblox prvýkrát, za toto nevie hrať. Poď, lebo ja vyhrám. Potom ty budeš ísť sám. Dobre, ja ťa ešte čaká, lebo tu som. Aha, ja som tuto. Vidíš ma? No a poď. Sem, vyskoč a poď. No. Tak, poď, hore, poď. No, skoč a poď. Taktok, aha. Taktok. Toto takto, choj, aha, ukážem ti. Taktok a taktok. No, tak, teraz asi sem poď. Takisto, áno. Sem, takisto. No poď, takisto, poď. Jaj, poď, rýchlo, skoč. No, nejde to. Dobre, super. Yes. Takže teraz rozbi túto, zober kľúč. Tam je taká šípka, tu ti ukazuje, aha. Tu ti ukazuje taká šípka. Tuto. Toto si treba zobrať, takto. Choď tam, zober si to. Choď tam a zober a potom rozbi to. Zobral si? Zober si to. Tak. Nepadol. Padol si. Teraz choď sem a tam rozbi. Stlač to, no. Máš? A pome. No, dole. Oh, shit. No, poď rýchlo. Toto stlačme. Stlač aj ty a poď za mnou, rýchlo. Poď už! Mňa chytil. Bye. Áno, a skáďal tam, dobre ideš, tak, choj.
Za mnou, za mnou, za mnou, za mnou, za mnou, za mnou, tu som. Vidíš ma? No. A sem. Jaj! Papa. Nie, čakaj ma! Čakaj ma! A teraz naspäť, ja ťa čakám. Ja desi, prosím. Takisto choj, ako si išiel, tak choj. Kde som? Sem choj, tam. No, Tam hore choj. Takisto choj, nemusíš už stlačiť, choj. Choj rýchlo, tam, na druhú stranu. Sem musíš ísť. Aha, tam, choj rýchlo tam, lebo nech ti policaj. Choj už a potom poď sem, kde som ja už. Ja som tuto, vidíš ma? áno. Ahoj. No poď za mnou. Poďme sem, teraz idem. Ja som spadol. Nepadol. Ach, jaj. Psram. Poď už. Poď už. Ideš? Poď už. Počkám ťa. Nepaď, prosím. Tak a poď sa. Jaj. Choj. Len pomaly. Dobre. Ja som tuto. Ty si dole. Vidíš ma? No. A teraz poď za mnou pomaly. Poď. Hej, sem. Poď. Pomaly. Hej. Sem, poď za mnou, sem. Baba, hoj tam. Sem. Marianko. No, super. No toto není normálne. Ale keď budeš dobrá, keď budeš na pasu, tak nebudem popadu. Ale keď budeš dobrá, Dobre. no tu máš sladko. Zapni sa, tu máš. Ale tam máš trochu. Dobre. Buď tam, čakaj ma, dobre? To kde? Čakaj ma. No poď za mnou, vidíš ma? Áno. Poď za mnou. No sem poď, hej. Sem. Ja som dole išol. Vidíš ma? Ale však si dávam Lisa. No teraz poď sem a tuto musia byť záchody. Oj. Dobre, sem poď sem. Ideme. Tu si? Ja som. Poď už. Ja som. Ne. Ja som. Choď tam do tej diery. To je. Choď tam do tej diery. Rup. Kde si? Tu som. Aha. A teraz poďme sem skáč. Pritačka. Ale tie to bude ťažké, to je ľahké. Oj. Som tu. No tu som, aha, poď. Yes, poď. Yes. Dobre, na to vieš hrať Roblox, takže teraz... Počkaj, neviem teraz, čo treba robiť. Dobre, takže teraz idem... Aha, poď sem! Poď sem za mnou naspäť.
Sem musíme ísť. Tak. Nevadí, ešte raz poď. Poď. No poď sem však. No poď skáť na tej na to. Poď. Poď! Babanku už mi daj, ako To- že budem spať, ako ty ideš píkať, akože? Poď už. No ja som padol do tej. Poď už. Však ale tu som, aha. Poďme. Poďme! Yes, tu si, yes, poď za mnou. Yes. No ideme teraz sem. Nemám pištol. No co ti je pištol? Sem poď za mnou. Dobre. No dobra, no bol skoro. Poď už, tu som aj ja, aha. Počkaj. Poď už. Však ale už ozaj to urob. No. Poď za mnou. Poď, jaj! Dobre, nezabil si. Poď za mnou, rýchlo, bol si. O, ja. Koho to si nevyhral? Co? Takže Mišo sa takže Marek sa už od nás odpojil, už nehral, lebo on zagral. Takže Marek už od nás odišiel, on už nehral, nevadí. Ideme len my sám. Dobre, takže počkajme. Takže Marek, odpojil si sa, že? Nevadí. Nie. Skoro aj mňa to zabilo. No, Doris, to by bolo. No nie. No deláš ty prdel. Čo som naplašil? Jaj. Aj ty? No. Poď sem, Radek. Teraz gdzie? Teraz sem. No. Jest, idziemy. Marianko, Áno? teda aj teba bukne, tak nevyhrá už. Ani ja potom nevyhrám, áno.
Tak, widzimy się tak, Super Sonic. Super X Sonicom. Bum, to je rýchlosť. Nie, to Sonic. Ajaj! No. Super, super, super. Chodź, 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 chodź. Jaj. Chodź. Jaj. Jest. Ja nie! Wreszcie już na kąt i zgorą. Oj, to nie myślisz ważnie. Ale myślisz, Marianko? Dobre. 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 Niedobre. Dobre. Dobre. O, to wóza skoro zadusił. Dobra, idziemy chore. Teraz tylko, że... Halo? Halo? Oha. Siema, ładnie. Halo? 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 Oh, shit. O. Nie, nic nie posłuchaliśmy, ja cię zamrażam. Halo? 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 Halo, szefie! Kosza? Nie do kosza. Idziemy. On szumpa do okazji Sigma Boy. Halo? Halo? Ale poitaj, bo ja. Halo? Jaj, bądź. Dobry, oj. Dobry, idziemy teraz. No to veľmi ťažké bude zase. Sebas. Jim Beam. Halo. Wow, zamknął się nam koniec.
ako myslím, že už za chvíľu, že už prejdeme celý misiu, ale teraz len hlavu si búcha. Budeš prostý. Dobre. Hallo. No nie. No toto. Shibiru. Ajo. Food zone. Nesmej sami. Gdzie to spróbować? Tu je! Smrdlavý! Chodź pre smrdlavý, kochár! Kochár, smrdíš! Aj! Poď. Čo deje? Nie. Zase si tu, ty smrdlavý! Dali sme ho dole. Aloha. Yes. Joj, to čo? To čo je? To čo je? To letím. Pome. Oh. Kokos. Jaj, to čo bolo? To čo je? Aloha. Ale... Čo budeš tu? Pome. Yeah. Nie jest. Jest. Yeah? Alo. Aloha. Jak idziesz? No nie. Chodź. Aloha. Chodź. Ja nie chcę tu zostać na ziemi. Chodź, na prostu, chodź. Yes! Daj na to, Marek. Może mam uśmiech.
Macka, ty zober. Akože teraz, čo budem? Sonic? Dobre, takže toto už neviem, čo je ďalej. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber. A napíšte do komentárov, čo by som mal točiť a ktorý content by vás bavil. Ďakujem. Takže s vami bol Game Max. Čau.